Na našu školu zavítal ako hosť dekan právnickej fakulty Mateja Bela z Banskej Bystrice Mojmír Mamojka, ktorý je taktiež synom bývalého riaditeľa nášho gymnázia a zodpovedal nám pár otázok. Váš otec bol riaditeľom tohto gymnázia. Ako si spomínate na toto obdobie? Tak rád a nostalgicky, pretože to, čo bolo, na to, že spomínate radi, pretože ostanú spomienky len pekné, tie horšie, taká písomka z matematiky a tak, to zabúdate, takže veľmi rád a veľmi často, lebo ja som rodák zo Zvolena a chodím sem pomerne často. Ako ho vnímali študenti? Vedeli ste o nejakých reakciách a názoroch na jeho osobu? No, čo viem, tak on bol prísny pedagóg, učil slovenčinu, filozofiu, myslím aj nemčinu. Ale nechcem mu lichotiť, ale čo mi hovorili tí, ktorí učil, tak ho mali radi. Najmä keď bol taký starší, už tak nad vecou trošku, tak bol náročný, bol prísny. Aj na nás doma so sestrou, takisto. Ale viem, že bol veľmi dobrý učiteľ a bavilo ho to. Bolo to pre ňa povolanie. Čím je vaša univerzita iná ako ostatné a prečo by si ju naši študenti mali vybrať? Je relatívne mladá, to znamená, má ešte kopu elánu, má kopu rozvojových možností. Je lokalizovaná v peknom kraji, to nie je u mňa fráza, a v peknom meste, taká spádová oblasť, kde nemá takú nejakú blízku konkurenciu. Má dobrú štruktúru fakult a sú tu ľudia, ktorí, ja ako Zvolenčan to môžem povedať, ktorí sú takí, nechcem ublížiť Bratislave ani iným regiónom, ale tu sú ľudia takí stále trochu možno skromnejší, pracovitejší, takí empatickejší a mne sa osobne tu robí dobre. Ja som tu bol dekanom na fakulte 2004-2006, 2 roky, keď mali svoje problémy. Veľa sme tam robotu robili s kolegami a vrátil som sa znova. Osud to tak zariadil na podnet bývalej pani rektorky a myslím, že aj univerzita, aj právnická fakulta ide dosť výrazne hore. Majú študujúci možnosť v rámci štúdia vycestovať aj do zahraničia? Samozrejme, máme nielen program Erasmus, máme kopu dohôd s inými fakultami, s Rakúskom, Poľskom, Jekaterinburgom, Francúzskom, Španielskom. Proste tá možnosť je dneska pomerne veľmi široká. A mnoho študentov si podali aj tento rok prihlášky na UMB. Chceli by ste im niečo odkázať? Nech prídu a nech skúsia. Ja nemám rád to, keďže fakultu dakedy za mojich čias v električke, v autobuse, vo vlaku som počúval a fakulta je buď ľahká, ako skončil každý, alebo naopak ťažká, treba sa veľa učiť. Niečo medzi tým. Nie je to ľahké, štúdium je náročné. Povolenie právnika nie je ľahké, ale je zaujímavé. Zaujímavé, nepovedal som pekné, lebo človek sa báhni v stresoch a konfliktoch, ale tá fakulta má veľmi slušnú úroveň, hovorím. Ja vás chcem pozvať na ten záujem. Máme uchádzačov dosť, nemusíme robiť žiadny nábor na šťastie, ale je to zaujímavé štúdium. Dáva vám všestranný prehľad o živote, o všetkom, čo k životu patrí. Keby sa niekto chcel dozvedieť viac o vás a o UMB, prípadne vás kontaktovať, čo treba urobiť? No, mali sme deň otvorených dverí, budeme ešte možno jeden mať. No a potom ťuknúť si ako dnes v 21. storočí, čo už web stránku. Je nová, dobrá, dynamická, pekná, veľa sa dozviete aj stade. A naša škola má tento rok 95. výročie. Je niečo, čo by ste našej škole, nášmu gymnáziu chceli odkázať? Ja ako Zvolenčan som zaujatý v prospech Zvolena. Niekedy možno až nekriticky, ale nehambím sa za to. Som sa tu narodil, trávil som tu mladosť, detstvo. Mám to mesto stále rád, takže ja vám prajem naozaj len to najlepšie v rámci možností. Budova je krásna, podľa všetkoho vedenie školy tiež je na vysokej úrovni. Ja to veľmi pekne, ten dojem je fantastický, prostredia jednoducho. A treba ho naplňať schopnými žiakmi, dobrými pedagógmi, ja verím, že je to tak, takže ja vám želám len to najlepšie, nech sa vám darí. Pre študentskú televíziu Radka Kačáková a Igor Kočiš.